Another beautiful day. I can't remember the last time it was overcast or too cold. Always feels just right. I'm truly blessed to be born and raised in Union. Never left this place. I don't want to. I plan on dying here. Smell that. It smells like spring. The flower bits they planted here are really something, aren't they? Hey! Tento tu, táto tu ukážka, nie je len tak niečo, táto tu ukážka vám povie mnoho, mnoho vecí, čo sa v Unióne vlastne dejú. Že tento týpek mne na začiatku povedal, bol som narodený a vychovaný v Unióne a tuto aj zomrem. Presne tak, tí ľudia, ktorí boli napojení na Unión, zabudli predchodzé svoje životy, oni mali doslova preprogramované mozgy na to, aby si mysleli, aby sa proste zúčastňovali svojej role. Role, ktorú im vytvoril Mobius, aby sa zúčastnili tejto role a držali sa tejto role. Jo? Boli z nich vytvorené úplne nové osobnosti, úplne nové spomienky im boli dané do hlavy. V podstate dá sa povedať, že boli pretvorení. Jo? Dá sa povedať, že z nich spravili úplne iných ľudí. Dá sa povedať, že tých ľudí, ktorí mi boli predtým, zabili. Doslova Mobius. To nie je jediná vec. Vyzerá to tak, že zároveň sa Mobius snažil z tohoto sveta tu spraviť úplne ideálny svet, úplne ideálne miesto, pretože tento samotný občan tu hovoril, v Unióne je vždy presne tak, ako má byť. Nie je tu ani horko, nie je tu ani zima. Je tu presne tak, je tu príjemne. Príjemný jarný vzduch. Unión bolo proste spravené perfektné miesto pre svojich perfektne naprogramovaných ľudí, ktorých si tu vytvoril z obyčajných ľudí Mobius. Že zobrali vás, preprogramovali vás, úplne vás zmenili, well, spravili si z vás svoje bábiky. To je Union, to je STEM, to čo chce Mobius spraviť. Oni to nazývajú, samotný Mobius to nazýva perfektné miesto, perfektný svet. Pre šťastie úplne každého, každý v ňom je šťastný. Nie som si úplne istý, či takéto niečo nažívam šťastie. Nie som si úplne istý, či takéto niečo nazývam perfektné miesto. Svet, ktorého by som sa chcel zúčastniť. Pretože prvá vec, ktorú spravia, keď sa do takéhoto miesta dostanete, je, že vás v podstate zabijú. A vytvoria úplne niekoho iného. Tak či tak, dámy a páni, tuto naokolo to máme prehľadané. No a teraz nám zostáva dostať sa na jediné miesto, kam vieme, že tuto náš tajúplný zmrdy šiel. To je priamo sem. Waiting for you. Čakám na teba. Yeah, just you wait, asshole. Len čakaj, zmrt, oh yes. Len čakaj, pretože ty nevieš, s kým si začínaš. Toto je rozhodne týpek, na ktorého by si čakať nemal. Sebastian je týpek, pred ktorým by si mal hodne, hodne rýchlo zdrhať. OK. Čokoľvek to bolo, vyzerá to tak, že cesta ďalej je otvorená. Union City Hall. Uniónska mestská hala. What the fuck? Veritas, jo? A do prdele. A do prdele. A do prfucking dele. Jop. Houston, máme ultra prúser. Túto ženskú si určite pamätáte zo začiatku. Čuž sexy! Pekné oči, všetkých 8 z nich. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Dobre, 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 ja zdrhám. Vyzerá tak, že tá ženská je pekne nasratá. Tak, poďme sa pozrieť. Či sa tu dá nejak využiť, pretože... Ukáž, možno, keby sme ju skúsili dostať tadeto. Jojo, tadeto, poď sem, cica. Tak, poď sem. Poď gocinkovi, tuto vidíme nejaký olej, ktorý by sme na ňu mohli využiť a podpáliť ju, že jo? Poď sem, ešte kúsok, baby. Bam! OK, paráda, je podpálená. Tak, prvý damage tam máme. Máme tu ešte niečo, čo by sme na ňu mohli využiť, bez toho, aby sme si museli míňať extra náboje. Jo, tu vidím výbušný súd. Tak, poď sem. Ešte kúsiček, baby. Bam, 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 bam! OK, parádička, to vyšlo. Krásny damage. Tak, prebijeme.
necháme si nejaké náboje. Pardon, vystrelíme jedna, druhá, tretia, štvrtá. Piatá, ok, ešte žije. Asi by som si mal pohnúť, nech ma nezasiahne. Tak, vytasíme broku. Opatrne. Druhá, ok, oh fuck me, toto bolelo. Do prdele, ok, musím zdrhať. Musím zdrhať, pretože táto píča, keď ma zasiahne, tak to fakt bolí. Tak, sekundu, prebi tú broku, baby. Tak, dobre. Ideme nejaké tie nábojičky. Otázka je, čo teraz ďalšie. Mohli by sme ju stunnúť. To sa nepodarilo. Ok, ja neviem, kam sa ten bolt strelil teraz, ten stunovací. Tak či tak musíme si dať do žily nejakú injekciu. Díkej Sebastián. Jo, tu je. Tu by sme ho mohli stunnúť. Ok, vyťahneme broku. Poď sem, babyna. Jo, tu by ju to malo stunnúť, keď sa priblíži. Tak, paráda. Čo to? Že by? Jo, dámy a páni, vyzerá to tak, že naša karbobrúsková pani, teda chcem povedať cirkulárková pani, pretože karbobrúska je úplne niečo iné. Ono, v podstate, jestli si dáte roztočenú karbobrúsku na čelo, alebo ty vole cirkulárku, tak ono, efekt je skoro ten istý, proste ste v píči, jasne, ale tak hej, musíme nazývať veci pravými slovami, že jo? No dobre, takže... Tuto máme jednu čúzolínu. Inak, by the way, pre touto ženskou sa dá zdrhnúť bez toho, aby ste sa s ňou vôbec mlátili. A ja vám to pravda, že ukážem, jestli na to nezabudnem, ale ešte predtým, tu máme plno lútiku, ktorý si tu zoberieme. Pretože táto oblasť, aj keď sem prejdete docela bez lútu, tak je to oblasť, ktorej fakt túto žensku môžete zabiť, jo? Dokonca aj keď sem prídete bez nejakých extra nábojov a extra vecí, tak stále je to tu docela plné na to, aby ste tu mohli pobrať. Pozrite sa, čo tu všetko je. No a jeden by sa pýtal, ako sa dostanete do tejto lokácie tu a... Odpoveď, well, není úplne jednoduchá, pretože mne sa to nepodarilo na prvýkrát zistiť, ale teraz už mám. Tak nejak, jo, tuto necháme jednu snajperskú roundu, no to není dobré. Tak, prebijeme brokovničku. Super ino. Ja vám ukážem, ako sa do tej oblasti dostanete a ukážem vám aj tajnú možnosť, ako vlastne túto bosku, alebo tohto bossa zabiť bez toho, aby ste ho zabili, alebo nie, že zabiť, proste utiec mu bez toho, aby ste ho zabili. No a keď sa vám to podarí, tak myslím, dostanete dokonca to aj achievement, že vlastne tento encounter prejdete bez toho, aby ste ho zabili. Tak, sekundu, ja tu najprv ale pozbieram nejaké veci. Jedno, druhé, dáme do seba injekciu jednu. Okej, parádička. Tak, pozrite sa na tie zásobičky, to je vončo. To je vončo, ty vole, už mám plné, jo. O, ty vogo. Dúfam, že to tu potom zostane neskôr, že sa preto bude musieť vrátiť v prípade núdze. Inak, tento olej tu tečie stále, takže tento olej tu môžete využiť niekoľkokrát behom tohto boss súboja. Jo, že nemusíte ho, ako jestli vám dojdu náboje, no jestli vám dojdu náboje, tak neviem ako ho zapálite, ale jestli ste slabo na to s nábojmi a jestli neviete ako na toho bossa, tak to môžete spraviť práve takouto možnosťou. Že v podstate budete podpalovať do nekončna tam ten olej na zemi, jo, pretože vyzerá tak, že on sa tam spavnuje, on tam tečie z tej rozbitej nádrže toho nákladiaku, takže to môžete teoreticky spraviť. No dobre, takže tuto máme hotové, tuto nemôžem nič pobrať, tuto máme pekne hotovúčko, no teraz, tá tajná chodba, že ako sa sem dostanete, a tá je tadeto, pozrite sa na to. Vidíte tu tieto dva barely? Jeden musíte streliť. No to tu povybuchuje. Pravda, že si môžete zobrať zásoby, ktoré boli kompletne v tých bareloch. Tak. Ono je to pravda, že troška ťažšie spraviť, pokiaľ vás ten boss prenasleduje a pokiaľ vám je za prdelou. Takže úplne ideálne ho možno nejak dostať do tej fotografickej bariéry, alebo do tej fotoklietky, kde je spomalená. A potom sa máš utekať. Tu máme pravda, že nejaké ďalšie veci. Tu môžem disarmnúť nejakú trapičku, jo. Ukáž to sem. Jo, vyzerá tak, že som ju spustil namiesto toho, aby som ju disarmol. OK. No a potom prejdete do tejto časti tu. Ja som tu pravda, že znova trošička popozerám, či tu ja mám nejaký loot. Prejdete do tejto časti tu. Čo chcete spraviť, je pravda, že rozprcať tieto bedničky tu. Ono teoreticky môžete trafiť aj do tohto barelu, aby ste tie bedničky odpalili na jednu ranu. Len bacha teda na to, aby ste neboli pri ňom bližšie. Tak.
Oh, wow, OK, toto pravda, že môžete... Tieto bomby sú úplne skvelé, pretože vám skoro nehrozia, vy ich vidíte na 100 km, že jo, a pekne si ich môžete zobrať a máte výbušnú šipku navyše. Toto máte ďalšieho operatívca, no a keď vôjdete týmito dverami ďalej, to sa vlastne dostanete do bezpečia. Ja to pravda, že tuto ešte prebehnem, pretože videli ste, že tam boli určite zásoby. Takže ja sa pre tie zásoby ešte tuto vrátim, že jo? Jestli tu teda budú nejaké zásoby, ktoré... O, vidím, že je tu harpúna, ktoré si budem môcť zobrať, pretože obyčajnú muníciu už kurňa fix brať nemôžem. Tej má plnú prd, ale ešte trocha navyše. Tak, prebijeme. Super, bročíky, všetko máme. No a ako vravím, toto je tá tajná ulička, toto je tá tajná cesta. Koľko je tu nábojov? Jeden. Hej, ja som tu za sebou nechal tak 10 nábojov do obyčajnej zbrane. Ale tak hej, teraz keď to hrám už druhýkrát, tak som o mnoho efektívnejší než prvýkrát. Aj keď ja viem, že tie epizódy pred touto s tými to tak rozhodne nevyzeralo. Tak či tak, musíte si byť istí, že tá ženská tiež nech za vami, alebo tá príšera s tou karbinou, pretože tuto musíte ešte vyraziť dvere. Takže ideálne by bolo, aby bola pekne dlhú cestu za vami, pretože hej, jestli je vám rovno za prdelou, tak pri tomto vyrážaní tých dverí vás pekne zrektí, že jo? No a tu sa dostanete do tejto tajnej oblasti, ako vravím. Kde, nie som si istý, či teda je tu ešte nejaký nepriateľ. Á, vidím, že tu niečo, ó, niečo tu počujeme. Krása na dohlavy. Ó, yes, to je vončo, baby. Ó, počka, tu je ešte jedna čúzolína, jo. Tá to má za sebou? Nie, nemá to ešte za sebou. Možno, že tu ešte stále máme niekoho, hej. Ó, teraz to má za sebou. Krásny headshotík. Ja sa tu pre istotu ešte popozerám, že tu je nejaký ďalší. No a čo viem? Tak toto tu, jestli sa dá nejak odsunúť, tak toto tu by malo viesť do safe roomy. Jestli sa teda nemýlim, ukáž to sem. Jo. A toto je safe room a ja som teda z tej safe roomy sa dá vidieť tento vozíček, čo sa dá odsunúť. A dajú sa vidieť aj tieto dvere, lenže vy neviete, ako sa sem dostať. A to je ako vravím, to je tá vec, že ja som tiež nevedel, ako sa sem dostať. Prvýkrát, keď som prechádzal túto hru, teraz už viem. No a strašne som sa čudoval, že do piče, jak pre boha sa dostanem k vozíku, pretože ten vozík je tam evidentne fakt daný na to, aby ste ho odsunuli. Tu to máte, dámy a páni, tu máte taký návodík k ďalšej bonusovej munícii a zároveň k možnosti, ako prejsť tohoto bossa bez toho, aby ste ho zabíjali. Sice, ako jo, nedostanete z toho ten mozgáč, ale zároveň ušetríte šitónu munície, čo je možno docela dobré na vyššie obťažnosti, že jo? Who's there? It's okay. Harrison, right? I'm not one of them. Who are you? Don't worry. O'Neill sent me. I thought I was the only one left. I'm looking for the core. Where is she? Is she here? Second floor. The stable field emitter. Emitter? Forget about that. I'm here to find the core. You must turn on the emitter. It will stabilize the environment. Without it, Union will completely collapse. Then the core won't matter. Turn it on. It will affect his power. His power? You mean... Take this. Use it to turn on the emitter. Tak, dámy a páni, vyzerá to tak, že ďalší operatívec Mobiusu to má za sebou, Harrison je v prdeli. No a povedal nám, že máme zapnúť emiter. Ono o tom emitri, o tom vysielači nám už hovoril práve aj O'Neill, že sa ho snažili zapnúť, ale nič to nespravilo. Ovšem, Harrison nám povedal, že jestli ho zapneme, tak stabilizujeme minimálne túto oblasť, inak sa celá táto oblasť rozpadne. No a druhú vec, čo nám povedal, je, že keď ho zapneme, tak zároveň nejakým spôsobom ovlivníme jeho moc, jeho sily. Jeho sily hovoril určite o našom rádoby umelcovi. Hovoríme o našom rádoby umelcovi, ktorého už naháňame nejakú dobu a ktorý pravda, že má našu Lily. Tak či tak, dámy a páni, vyzerá to tak, že tuto máme save point a zároveň tu máme nejaké tie oné
nejaké tie upgradeíky, takže poďme sa na to pozrieť. 105. Ja neviem, či mám ísť do tej broky viacej, nemôžem, pretože nemám toľko súčastiek. Jako teoreticky sa to tu môžeme savenúť, že jo? A dať si to na slot 10. OK, vynikajúco. No a môžeme pokračovať, dámy a páni, vyzerá to tak, že náš ďalší cieľ je práve tento emiter, tento špeciálny vysielač nejakého špeciálneho pola, technológia samotného Mobiusu. Ukáž, čo je toto tu. Jo. Vyzerá to tak, že odišli od samotnej expanzie tuto Uniónu, pretože vyzerá to tak, že museli zotrvať pri originálnej mape Uniónu. Jo, pretože keď sa snažili rozšíriť tú mapu Uniónu, tak sa začala štepiť samotná krajina, prestali kontrolovať poriadne atmosféru a simulácia denného svetla bola kompromizovaná. OK, no, vyzerá to tak, dámy a páni, že ak sa pokúšali rozšíriť tú mapu, tak narazili na problémy. Vyzerá to tak celkovo problémy s celým samotným Uniónom. No a ďalšie nekategorizované všelijaké problémy. Zároveň niektorí občania sa im znova začala prepisovať pamäť. No a potom tu boli, jo, vyzerá to tak, že možno niektorí sa dokonca začali meniť. Začalo sa im meniť organizmus a začali byť docela násilní. Prosíme o rady, jasné. Takže samotní operatívci prosili samotný Mobius o rady, že čo sa deje. Podľa mňa sa stalo to, že samotné jadro zmizlo, no a začal tu ten prúser, ktorý tu začal, akurát s tým, že to bolo ešte na začiatku, samotní operátorovci Mobiusu nevedeli, čo sa deje, no a ty vole, proste si nevedeli dať rady, nevedeli, že zmizlo jadro, nevedeli, prečo sa to deje, nevedeli, prečo sa začína všetko kurviť, že jo? Čo to kurva? No na to sa pôjdeme pozrieť ale aj za chvíľu, pretože ešte sa chcem ísť pozrieť sem. Pre nejaké tie zásobičky, pre nejaké tie lekárničky. OK, vyzerá tak, že tuto nič ďalšie nemáme. Pravda, že pozrieme sa ešte tuto naľavo, pretože... Jo, tamto máme ísť, tam máme ísť, takže tam hneď teraz nejdem. Pretože chcem to tu ešte trošička počekovať. Aha, vyzerá tak, že nič, pripravená možno nejaká tá kamera. Pre nejakú novú scénu, pre nejaké nové umelecké dielo. That's his MO. He's somewhere in here. Jop, niekde tu určite bude náš cieľ. I believe I can fly. I believe I can fall and die. Fuck you. Dúfam, že som vám urval uši, hej. No, dámy a páni, tu máme ďalšie umelecké dielo. Tentokrát nazvíme to Aniel v pohybe. No a... Jestli budeme následovať tieto umelecké diela, tak je dosť možné, že sa k nášemu samotnému umelcovi dostaneme. A možno dostaneme od neho dokonca aj autogram, nejako podpísaný na jeho vlastné čelo. Mojou guľkou. Počkať, to je môj autogram. Čo to kurva melem? No to je jedno, proste jednoducho, guľka do čela je vždycky dobrá. To je vždycky dobré riešenie všetkých vašich problémov. Nie, to nemôžem rozjebať. Ty vole, je to tu nejaké prázdne? Povedal by som, že až podozrivo prázdne. Hello? Je tu niekto do prdele domenka? Ako je to tu také tichučké. Žiadne ďalšie umelecké dielo. Tiež si myslím, že je to tu určite troška pozmenené, pretože vyzerá to tak, že aby sme to tu dali do poriadku, tak budeme musieť použiť práve ten emiter. Ten stabilizátor. No do prdele. Doslova čakám, keď tu na mňa vyrafne nejaká mŕtka. O čom je toto tu? Well, Sebastian. Neviem ako ty, ale ja by som povedal, že toto tu je... This camera's so old. Must mean something.
Logická hadanka. Pozrite sa na to. Tu máme jeden obrázok. A tu máme určité propy, ktoré by sme možno na ten obrázok mohli použiť. Ukáž. Jo, vyzerá to tak, že hodne. Nejaký vzácny jewel, alebo nejaký klenot. Čo keby sme tu možno pretvorili celý ten obraz. Takže v prvom rade, čo chceme spraviť, je dať sem toto. V druhom rade dať na ju ten náhrdelník. A v treťom rade rotovať, že jo. Vole, jo, proste, ja vždycky zbožujem manekínov. A teraz, keď je správne narotovaná podľa toho obrázku, tak by sme mohli zobrať nejaké to foto. Možno, že to bude chcieť troška za to zamerať. Dať tam troška fokusu. Dať tam troška, ok, myslím, že toto by mohlo fungovať. A teraz zobrajme fotku. Podarilo sa. Vyzerá to tak, že sme mali len... Vyzerá to tak, že sme mali len jednu šancu. No a tá jedna šanca vyšla. Cesta ďalej je otvorená. Čo to do prdele? Pravdaže. Tak, čo to? Ale do prdele. Dámy a páni, vyzerá to tak, že niekto chce, aby sme si všímali jeho umelecké diela. Ako napríklad to umelecké dielo nazvané... Do prdele vymýšľa tieto veci. Toto sa volá, čo je to? Afterglow? Neviem, čo je presne Afterglow, toto vám fakt preložiť neviem. Možno vyskúšame dvere číslo 2. Nope. Oh wow. Innocent gift. Alebo nevinný dar. No jo no. Proste jednoducho také parádne obrázečky, ktoré by ste si uložili do obývačky pre relaxačné nedelné poobedia. Banky. Alebo kytica. Jop. Kytica. Ten čurák jej proste urval hlavu a narval jej do tej hlavy kyticu. Paráda. To je ono. Čo je toto? Story? Myslím, že story. Príbeh. Príbeh čoho? Ako si niekomu opiloval hlavu a urval... What the hell? Ok, stop it. Toto je humus. Appreciate the art. Ceň si to umenie. Fine. As long as it gets me closer to you, I'll play your game. Jo, keď ma to dostanem bližšie k tebe, tak budeme hrať tvoju hru. Vyzerá to tak, dámy a páni, že ale všetkého toho umenia, čo sme mali, sme si... Všimli, čo to kurva! Vyzerá to tak, že musíme oceniť aj toto umenie tu. Až. To je Lily. Tento týpek sa s nami zahráva. Hej, karamba. Čo to tu máme? Neviem, ale čokoľvek vyskočí. Z tých dverí, tak dostane brok rovno do držky, hej. Čo to do piči? Naposled ma sereš. Oh, wow. Oh, yes. Proste ja zbožňujem všetky tie automatické dvere vo všetkých hororových hrách, ktoré sa automaticky otvárajú. Tak, vyzerá to tak, že nad nami ani za nami nič není. Patrníčko, mohli by sme oceniť ešte nejaké ďalšie umenie. Napríklad, tuto máme krásne obrázky na nedelné poobedia boha jeho. Dvere? No to je super, ale dvere v obraze mi moc nepomôžu. Možno, že... Ja, vyzerá to tak, že sa spravil nad niečím podľa neho perfektným. Oh wow. Ok, vidím, že sa za mnou otvorili dvere. Neď sekundy ako dovykecával. Takže proste chcel počuť, ako sa robí na niečom, čo je podľa neho perfektné. Oh fuck me. Ja to pre istotu počekujem tu. Aaaa, ďalší manekíni. Jo, to je proste moje najobľúbenejšie klišé vo všetkých hrách. Zasraný manekíni. Fuck me, ty vole, už len chýba, aby sa mi tu teleportovali rovno za prdel a boli za mnou v sekunde, keď sa otočím, že jo?
To je posledná vec, čo mi chýba ku šťastiu. Čakaj, nejaký dokument možno? OK, nejaký file. Oh. Ďalší zavraždený operatívec. Mobiusu vyzerá to tak. No, chudák, chudák chlapík. Keď nie je mŕtvý, predtým ako bol zhodený, tak rozhodne bude mŕtvý po tom, čo dopadne. Nič špeciálne, vyzerá to tak. Ďalšia fotka, ale o čo mu ide? Neviem, ale pred nami sme počuli nejaký fakt divný smiech. Oh wow, vidím, že sa to tu na komplet zmenilo znova. Ako obvykle. No, hello, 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 máme tu nejaké prekvapeníčko, baby. Ha, ha, ha! Ty čurák zmrdaný! Si nemyslíš, že to nevidím? Ja som proste musel. Ja som si do toho čuráka proste musel vystreliť, nech sa deje čokoľvek. Jo, tak či tak, za sebou ma už nepustí. Oh, wow! No, akože zo všetkých tých krvavých a z tých strašidelných a krvavých obrazov musím povedať, že tento tu je zatiaľ najviac creepy, čo som videl. Ne? Ne? Žiadne také bohého. Aj, kam to ideme? Highway to hell? Alebo rovno diaľnica do pekla? Po schode, schodisko do pekla. No, vyzerá to tak, že končiť to rozhodne v žiadnej blízkej dobe nebude. Asi by sme si mali pohnúť, pretože to sú pekne dlhé schodíky. Niečo za nami? To by bolo prekvapko, keby za nami skutku niečo stálo, čo? Wow! What are these things? Čo sú tieto veci? Veľ to neviem, ale otázka je, ako sa tu tieto veci objavili. A prečo tu doprdele niekto berie moje fotky bez mojho povolenia, boha jeho? Wow. No neviem, ale vyzerá to tak, že podľa ich pohľadov boli z niečoho doslova ultimátne vystrašení. Terifikovaný. Ty vole, keď už takéto zrúdy sú z niečoho vystrašené, tak neviem, či by sme sa nemali obávať aj my. Handwritten note, alebo ručne písaný dopis. Príliš krásne, aby som ich nechal na uliciach. Musím ich vystaviť. Želal by som si, ale aby som mohol z toho zobrať kredit. Ale je pekné vedieť, že sú tu iní umelci spolu so mnou. OK. Prekrásne na to, aby som ich nechal na uliciach, že by nejaký sériový vrah, ktorý aj v reálnom svete vraždil a možno unášal ženy z ulic a robil svoje veľ choré diela. To vám teda neviem zatiaľ povedať, ale do prdele to bytie srdca a celkovo túto atmosféra, hej, vyzerá tak, že niekto tu dostal raplík, malinko mu zajebalo.
Celkovo tá atmosféra tu je pomerne brutálne hutná, hmatateľná. Oj, čo to dostávame? Zásoby! Zásoby... sú nie dobré znamenie. Zásoby by teoreticky mohli znamenať boss fight. Toto musí byť emiter, dámy a páni. Toto je náš emiter. Čo to kurva? Počujete to? Že sa pýtam, pravda, že to kurva počujete? No jano. Vyzerá to tak, že čokoľvek tu s nami je, nám zostáva len zapnúť tento emiter, aj keď počkať. Najprv sa chcem troška popozerať, že čo to tu máme naokolo, aby som vedel, jak sme na tom, pretože hej, podľa všetkého nás čaká možno nejaký boss fightík. No ano, poďme to zapnúť. Authorization required. Please connect an authorized terminal. Terminal? Must mean this communicator. Restart sequence initiated. A kruci, teraz nás dostal. You've been searching for me for so long. So I have come. But wait. It's not me you seek, is it? No. It's the girl. I should be offended. But how can I be? You're not the only person who wants her power. There is another, one far more deserving. One who can offer rewards you could never imagine. So sorry, but you've been outbid. Fear radiates from you. It's beautiful, but not yet finished. I am Stefano, and now you are my art. Son of a bitch! Meet my beautiful Obscura. Restart sequence. You gotta be kidding me. Sequence will complete in 90 seconds. That thing is stopping the emitter from activating. Tá vec zastavuje emiter od aktivovania, dámy a páni. A teraz, počúvajte, prvá vec. Vy tuto s Obscurou, s týmto bossom, s týmto trojnohým bossom môžete bojovať, alebo môžete proste jednoducho utekať, skrývať sa a zasahovať jej časť, jej v podstate tú fotografovú časť, ten fotograf, čo má, ten optív, čo má, tú optiku. Keď ju zasiahnete, ona totiž to zmrazuje, tento vysielač, ktorý vy ste aktivovali. A vy, čo máte za možnosť v tomto súboji, je v podstate schovávať sa, trafiť je vždycky jej objektív a tak nejak proste zrušiť to zmrazenie na nejakú dobu. A proste takýmto spôsobom počkať, dokedy ten boss, dokedy vlastne sa to neaktivuje a ten boss automaticky chcípne. Potom je tu ešte jedna možnosť, ktorú nemám potvrdenú, ale myslím si, že by to mohlo fungovať, a tá druhá možnosť je proste pokúsiť sa do nej narvať poriadny damage a skutku ju zabiť. Ja neviem, či sa to dá. Neviem, či sa tento boss dá zabiť. Ale pokúsim sa o to, OK? Takže pokúsime sa toho bossa zabiť. Ha!
OK, dobre, znova to zamrazila. To znamená, že my máme teraz navyše čas na to, aby sme ju dali dole. Všem problém je, že je na strope, hej. Tak, skúsime ísť do nej, s týmto. Taska, kde tá čúza je ale? Ona je niekde schovaná v rohu na strope. Kde si ty píča? Ja viem, že sa schovávaš. Ale mám už len 20 sekúnd na to, aby som ju zabil. Dobre, dobre, zasekla nás, to je dobre. Zasekla ten timer, čo je vynikajúce. OK, vyskúšam do nej napáliť, napáliť šipky, pretože to je moja posledná možnosť teraz. To je môj posledný najväčší damage, tieto šipky teraz, tieto harpúny. Hej, prebíjaj. Kurva, to som netrafil. Ne, dámy a páni. If he's gone, he didn't leave Lily here. Where did he take her? Should give Kibben an update about this. Mali by sme zavolať Kidmanovej ohľadne tohoto celého, čo sa tu stalo. Emitter sa nám podarilo dať dokopy. Maybe I'll get a signal outside. Ovšem, signál nemôžeme chytiť ku Kidmanovej, možno ho chytíme, keď vyjdeme z tejto hlavnej haly. Tak či tak, dámy a páni, ešte treba povedať, čo nám povedal vlastne tento umelec, tento Stefano. Povedal nám, že je tu niekto, kto mi dá o mnoho väčšiu moc a kto mi ponúkol o mnoho viac za Lily ako ty. Niekto, kto si ju zaslúži o mnoho viac ako ty. On to nám povedal, takže on tu Lily nechce pre seba, vyzerá to tak, že on tu Lily má niekomu priniesť, túto náš šialený umelec. Potom, čo sa nás snažil, pravda, že tuto z nás spraviť umelecké dielo a poslal na nás našu, alebo svoju obskúru. Dámy a páni, som sklamaný, pretože myslel som, že táto obskúra sa dá zabiť normálne, ale popravde, po toľkých nábojoch, ktoré som do nej dal zo snajperky, z broky, z vyupgradovanej harpúny a z normálnej zbrane, som si minul veškerú skoro muníciu, čo som mal, som ju nezabil. Čiže som si dosť istý, že tento boss sa nedá zabiť. Možno sa mýlim, možno som len príliš veľká lama, ale proste jednoducho ten damage, čo som do nej dial, si myslím, že je dostatočný na to, aby zabil akéhokoľvek bossa. Ju nezabil, čo znamená, že fakt som si nie istý, či táto obskúra sa dá v skutku zabiť, ale začínam o tom pochybovať, pretože sa mi to nepodarilo ani na prvý prechod a nepodarilo sa mi to skoncentrovanou palbou ani na tento prechod, takže... Neviem. Jednoznačne, dámy a páni, dúfam, že sa vám páčila epizóda. Dobrá správa teraz do ďalšej epizódy je, že budeme mať poriadny survival, pretože som si minul skoro veškeré náboje, pretože, hej, pretože, viete čo, začínalo to byť príliš jednoduché. A týmto, že som si minul toľko to nábojov, tak v podstate čo sa stalo, je, že som to automaticky spravil ťažšie. Otestoval som jednu vec a spravil si to ťažšie. Čo by som mohol spraviť? Je, že by som sa mohol vrátiť k loadu, ktorý sme mali, k saveu, ktorý sme mali.
a začiatku a prejsť to znova bez toho, aby som tie náboje míňal, pretože tu doslova stačí pár výstrelov. Jo, tu si stačí minúť tak, ja neviem, 15 nábojov do obyčajnej handguny a ste vybavení. Lenže, hej, viete čo, ja tie náboje takto nechám. Necháme ich takto, aby sme mali poriadny survival feeling, dámy a páni, znova. Možno pozbierame ešte tie náboje, čo mi zostali vonku nejaké, teda jestli tam nejaké náboje vonku zostali. Jestli sa to totálne nezmenilo, celý ten vonkajšok, jestli sa nezmenila, jestli tam tie náboje zostali, tak pozbieram možno tie. Ale, hej. Teraz nemáme žiadnu inú možnosť. Nevieme, kam Stefano odišiel. Nevieme, kde drží Lily, proste jednoducho nám zdrhol. Jediné, čo nám zostáva, je vrátiť sa k save pointu, no a výjsť z tejto mestskej haly, aby sme kontaktovali Kidmanovú, no a hej, možno tak nejak určili náš ďalší plán. Pozavierané dvere. Tento type, ktorý veril, že lieta, tak ten už asi dolietal. Tak, zoberieme si nejaké zásoby pušáčiku. Jojo, keď sa bude chcieť dostať tým zásobám, ktoré som tu práve teraz stratil, čo sa týka munície, tak na tom budem musieť poriadne, solidne zapracovať. Pretože teraz som fakt stratil shit tonu munície. To neotvoríme, čo? OK, takže teraz čo nám zostáva je fakt len vrátiť sa späť k save pointu, no a uvidíme, čo sa bude diať potom ďalej. Ja sa pozriem pre istotu ešte raz tu, že či tu náhodou nepribudla nejaká soška. Viete čo, predsa len... Jo, je to ako nejaký chorý žart, tí mamrdi používajú Lily a na nejaký pokusného králika a potom majú nervy poslať ma sem, aby som im to zachránil. Fakt chorý žart boha jeho. Aj keď, ty vole, na tomto sa človek asi ťažko zasmeje. Tak či tak, save room, dámy a páni, a pokračovať budeme v ďalších epizódach. Dúfam, že sa vám táto páčila, ak áno, lajkátor, bohužiaľ sa mi nepodarilo zabiť Obscuru, ale uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Dámy a páni, zatiaľ sa majte.